Parené buchty, mäkké ako obláčik, jedno z najlepších múčnych jedál. Výborné sú plnené lekvárom, čučorietkami, marhuľami, ovocím, ktoré máte po ruke. Sypať ich môžeme makom alebo strúhankou s cukrom, grankom alebo podávať s tvarohom. Najprv pripravíme klasické kysnuté cesto. Na kvások vymiešame 30 g droždia s lyžičkou cukru na kašičku. Pridáme deci vlažného mlieka a lyžičku múky. Zakrieme a necháme kysnúť asi 10 minút. Kvások začne krásne bublať, čo znamená, že je aktívny. Do misy dáme pol kila polohrubej múky, osolíme a premiešame. Pridáme nakysnutý kvások, zvyšok mlieka a 2 vajíčka. Všetko vareškou dobre spojíme, aby nám v mise neostala suchá múka. Prikryjeme a necháme 10 až 15 minút odpočívať. Potom cesto presunieme na pomúčenú dosku a rukami vypracujeme, kým je hebké a nelepí sa. Môžete použiť aj hnetač alebo robot. Cesto znovu zakrieme a necháme kysnúť ešte pol hodiny. Potom ho rozvaľkáme do tvaru obdĺžníka na hrúbku asi 0,5 cm a povykrajujeme z neho štvorce. Na každý štvorček cesta dáme malú lyžičku lekváru. Vytvarujeme buchty, ktoré necháme ešte asi 10 minút podkysnúť. Namiesto lekváru môžeme dať aj polovicu marhule alebo čučoriedky. Buchty paríme v hrnci s vriacou vodou na paráčiku. Voda musí byť aspoň centimeter pod paráčikom. Paráčik aj buchty potrieme olejom, aby sa nezlepili. Paríme asi 7 minút a vyberieme ich na pomastený pekáč, kde ich popicháme vidličkou, aby sa nezrazili. Hotovo, môžeme podávať a servírovať s kombináciou posývky, akú máme najradšej. Ulož si recept, nech vieš, čo variť rodinke, keď je doma nuda.